Rotomolding, teda rotačné odlievanie a tvarovanie plastov. Je to technológia výroby nádob, ktoré tvorí jeden kus a tak sú skutočne vodotesné. Zvnútra sú duté a na ich výrobu najskôr treba mať oceľovú formu. Forma navonok vyzerá možno masívne, ale používa sa relatívne čím tenší plech, alebo čím tenšia forma, tým lepšie, lebo vlastne dojde k jej rýchlejšiemu prehriatiu a tým pádom vlastne sa urýchľuje proces. Práve teplota a pec, v ktorej nádoby vznikajú, sú pri tomto procese mimoriadne dôležité. Celé sa to však začína tým, že budúce nádrže a nádoby sú na začiatku akoby v instantnom stave. Ich základom je teda polyetylénový prášok, ktorý sa nasype do formy. Dve časti formy sa potom pevne uzavrú pomocou viacerých úchytov. Prebieha to asi jednoduchým takým spôsobom zjednodušenie, že do buď oceľovej alebo hliníkovej formy sa nasýpa prášok. My používame polyetylén, pri rotačnom odlievaní sa dajú použiť iné materiály, ale z 95% sa väčšinou používa polyetylén, ktorý vlastne z práškovej formy sa pečením v peci, zohrievaním a následnou kryštalizáciou vlastne sa z neho stane pevný plastový výrobok. Rameno, ktoré drží formu s práškom, vojde do pece, kde je asi 300 stupňov Celzia. Tam sa forma postupne zahrieva. Rotuje pritom v dvoch osiach. Práve táto rotácia zabezpečuje, aby sa materiál rozniesol po forme čo najrovnomernejšie a hrúbky stien nádoby tak boli rovnaké. Polyetylén má asi takú vlastnosť, že zhruba pri nejakých 120-130 stupňoch sa mení z toho prášku na takú gelovú formu, alebo jak to povedať. A táto potom neskôr tvrdne a kryštalizuje a pri nejakých, 190-200 stupňoch sa vlastne vyformuje do tvaru toho výrobku. Ak by sa materiál prepiekol na viac stupňov, znehodnotí sa. Keď forma vyjde z pece, je rozpálená a chvíľu to trvá, kým nabehne chladenie. Ochladzuje sa totiž plast v železe, kde je otvor s veľkosťou len zo pár centimetrov a práve tým sa vymieňa teplý vzduch za studený. Je dôležité, aby pri tom chladení ten výrobok bol v pohybe, lebo takisto by sa mohlo ešte stať, že ten polyetylén by vám potom stiekol na jednu stranu, by sa jednoducho, ak by sa netočil teda, a chladí sa zhruba na tých 90 stupňov. Plast sa pritom na formu neprilepí. Pri procese chladenia totiž mierne zmenší svoj objem. Podľa využitia sa do materiálu pridávajú i ďalšie látky, napríklad proti horeniu či s antibakteriálnym účinkom. Okrem klasických tvarov a využitia na nadzemné, podzemné nádrže či kvetináče sa táto výroba využíva aj v poľnohospodárstve, medicíne a v nábytkárstve. Hoci sú nádoby okrúhle, výrobcovia vedia splniť aj náročnejšie želania a vyrobiť akýkoľvek tvar. Je to však otázka individuálna a preto i finančne náročnejšia. Je to plast, takže plast má v podstate, by som povedal, skoro neobmedzenú životnosť, ale je to polyetylén, ktorý sa dá vlastne 100% recyklovať. To znamená, že on sa dá podrtiť teoreticky a dá sa používať znova v nejakých takýchto výrobách. Čiže je to relatívne ekologický produkt a zároveň teda je aj trvácný, nepodlieha nejakej skaze. Z hľadiska skladovania mu neublížia čistiace prostriedky a môžu sa v ňom dokonca skladovať i chemikálie. Zaujímavá výrobná metóda si našla svoje uplatnenie aj na Slovensku, no a práve u nás sa vo veľkej miere produkujú práve ekologické nádrže.